Takže čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. A dneska to je zase z hry Monument Valley. Dám si to trošku hlasnejšie, tak to stačí. A minule sme skončili u novej lokácie v dvojke a dneska ideme na trojku, nebudeme to zdržovať. Inak zajtra ešte vydám Crashlands, lebo som si ešte dneska natočil. Takže, The Thief. Ideme na to. To je také easy. Au. Aha. Ja som to dlho zase nehral, lebo teraz hrávam hlavne Crashlands. Počkaj, kde mám klobúk? Oh shit. I don't have klobúk. A tam je dement. Vidíte ho? No, poď. Poď. Čorka, ty kokos. Tak ideme. A čo nás čaká teraz? Bat. Aha. Chápem. Bum. A teraz... Aha, dobra. Počkať, ja už viem. Poď, rýchlo. Ježiši. Čo tu mám sakra urobiť? Už viem. Ja som dement. Dávaj, chod tam. Bum. Asi v pasti, kámo. Nechcel by som. Ale mám stále môj klobúk. Dement. Uvidíte s nami. What the fuck? Dokiaľ on sa nestihol. Tu. Kielu. Teraz poď, bum, lama. A počkaj. Viem, ok. Tak. Nie, to sa zase nedostanem. Aha, už viem. Ja som dement. Áno, teraz to zmáčkni. Ja ťa zasuniem. Easy. Ty vole, ako to odstrelilo. Chasings. Ideme. Teraz čo ako? Aha. To keľu. Dement.
No áno. Yes. Asi tam. A teraz... Počkať. Ja som v pasci. Nie, detko, babka, všetko. Čo mám sakra urobiť? Aha, dobre. No teraz choď. Už to bude, choď tam. Dávaj. Hurá. No ja som to fakt dlho ne... Nie, sem nie. No kill. Kde som ja? Ježiš Maria. To bude zase porod. Rýchlo! Dement! Tak, bum. Neviem hrať, čo spievať. Ach je. A čo teraz, keď nemám klobúk? Ako to urobíme? Takto. Poď. Šupky, dupky. OK, zik. Čo robí toto? Aha. Nie, takto. OK. A teraz odfúkni mi klobúk. Yes. Maj klobúk. Konečne môj klobúk si mi vrátil, ty šmejde. Zase nejaký 80 bežník. Complete. A ideme na štvorku. Pane Bože. Nie voda. Prečo voda? Prečo sakra voda? Tak ideme, bum. Ďalej, čo bude tu? Voda. To voda.
čo? Čo robí to? Čo to robí? OK. Tak, ideme. What is love? Nothing. Ale nerobím sramu. Ideme. A už by sme tu mali mať. Sme tu. A prečo voda? Voda. Ty vole, rebrík. 40 metrový. Zase optický klam, že? Čo nám povieš teraz? Keď tak si to stopujte. Ideme. Ideme, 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 ideme. Čo je toto? Voda. Prečo voda? Prečo sakra voda? O, urobíme to nekonečný. Ten kokos. Ale najprv musíme ísť takto sem. Bum. Otočiť toto. Bum sem. Aby to bolo nekonečné. Aké krásne toto je. Tak. A máme to. Máme to. Heja, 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 máme to. Complete. OK, toto bolo kratšie videjko. Zase sme si urobili 2 levely, na budúce tiež 2 levely a na budúce tiež 2 levely a potom pojeme na Ida's Dream a tu už asi dáme celý. Takže, ak chcete ďalší diel z tejto série čo najskôr, tak nezabudnete zanechať like a ja sa rozlúčim, majte sa.